Čo ty, tu veľmi nechce? Hajde! Čo robíš, Henko? Tak čo ma držíš, kurva? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? On to hodil. On to hodil, ty komu, dobre? Čo ma škrtíš? On to hodil do mňa, čo ty si taká múdra, jak rádio? On to hodil do mňa. Čo urobil on? A prečo by som mu dával dole? Prečo by som mu dával dole? Kudera. Áno, aj tento hlasoval. Starosta, vykrmený. Duško Galis hlasoval, áno. Táto hlasovala. Tento kšeftár. Komu hovoríš idiot, ty krava? Komu hovoríš to? Čo ma tu biješ? Čo do mňa búcháš, ty krava? Ona do mňa bukla. Ona do mňa bukla. Ona do mňa bukla, ty debil. My sme nič neurobili. Toto je ten kšeftár. Toto sú všetci. Výkvet, super. Toto sú oni. Toto je výkvet. Mafiánsky výkvet. Mafiánsky výkvet, ty si aspoň kravatu kúp normálnu. To je tá kuderka, čo mi trvala papier, vidíte, poznáte ju? Potom si dopíšeme adresu, aby sme vedeli všetko. Toto je ďalšia premotivovaná, prišla ma natáčať. Áno, jasné. Dobre, choď heď. Ale ja som mu, čo som urazil, čo tam premotivovaná, ale choď do riči. Ale chod, preč, neobťažuj ma. Čo si? Čo si, uchylná, alebo čo? Si uchylná, alebo čo? Čo tu po mne ideš, ha? Sa tu netlač na mňa, ty chudera. Vieš čo, ty vieš, čo si môžeš brať do papule tvojej mafiánskej Pavlinku? Vieš, čo si môžeš brať do papule? Takže tuto to vidíte. Ty si chudera, však jasné, že si chudera. Však sa tak správaš, tlačí sa tu na mňa. Čo som ti ja? Počúvaj, tlač sa tam na tých tvojich ožranov. V mafie sa správaj, k nej sa správaj, dobre? A nezlácaj ma. Čo tu netlača na mňa? Na mňa nesácaj. Čo sa tu tlačí do mňa?